Dobrý deň, dámy a páni. Dovolte mi privítať vás na historicky prvej tlačovej konferencii Aliancie stredoškolákov na pôde Národnej rady Slovenskej republiky. Cieľom tejto aliancie je spájať stredoškolákov v otázke ich práv a možností. Spolu s kolegom Miroslavom Sobkom sme reflektovali na požiadavku týchto mladých ľudí predniesť svoje návrhy a požiadavky smerujúce k zmene legislatívy v oblasti školstva. Ako isto viete, obaja sme pôvodne pedagógovia. Dnes už ako poslanci Národnej rady Slovenskej republiky cítime o to väčšiu zodpovednosť za dianie v oblasti školstva. Vysoko oceňujeme a podporujeme mladých ľudí, ktorí neprijímajú pasívne zákazy a príkazy. Mladých ľudí, ktorí prevzali iniciatívu a aktívne chcú veci meniť. Chceme, aby ich hlas nezanikol v dave. Chceme, aby boli s plnou vážnosťou vypočutí v duchu Vox Populi, Vox Dei. Chceme, aby boli plnoprávnou súčasťou spoločenských zmien, pretože tie sa ich plne dotýkajú. Máte slovo. Nech sa páči. Ďakujem za slovo, vážení pani poslanci, vážené dámy, vážení páni. Je pre nás veľkou cťou, že môžeme mať túto príležitosť byť na historicky prvej tlačovej besede stredoškolákov v budove Národnej rady Slovenskej republiky, deň pred 17. novembrom, čo je Medzinárodný deň študentstva. Nadväzujeme na spomienku študentov a na ich snahu a úsilie bojovať za svoje práva a za svoje názory, ako študenti v roku 1939. Asi sme si ako stredoškoláci naivne mysleli, že deň pred Medzinárodným študentstva budeme spoločne a zároveň slávnostne oznamovať, že jedna z požiadaviek 30-tisícovej petície Aliancie stredoškolákov na Slovensku bude naplnená. Predstavte si, že skoro 30 000 žiakov stredných škôl vyjadrilo svojím podpisom svoj názor a teraz títo žiaci vidia, že ich názor je odsúvaný. Je povinnosťou Aliancie stredoškolákov ako zastupujúcej organizácie žiakov stredných škôl na Slovensku bojovať za to, aby hlas študentov v tejto dobe neutíchal. Náš hlas nemusí byť vždy správny, no nesmie sa utišovať. Chcem sa úvodom ešte poďakovať pánovi poslancovi Žarnajovi a pánovi poslancovi Sobkovi, aktívnym učiteľom, dnes poslancom Národnej rady, ktorí dali priestor nám, žiakom. Aliancia stredoškolákov nezaháľala a ešte pred parlamentnými voľbami sme oslovili všetky politické strany a všetkých politikov, aby sa nám verejne zaviazali, či budú riešiť požiadavky a problémy stredoškolákov. Z 11 oslovených politických strán sa nám ozvalo 6 a z toho 3 podpísali s nami memorandum so stredoškolákmi a sú stále súčasťou Národnej rady Slovenskej republiky. Nečakali sme po týchto voľbách a oslovili sme na spoluprácu aj pána ministra školstva Petra Plavčana. S ministrom školstva prebehlo viacero rokovaní, z ktorých zostali nesplnené sľuby. Naša snaha bola a je stále veľká. Myslíme si, že študentom sa má ísť v ústrety a nie im sťažovať to, aby boli aktívni. Je na mieste sa pýtať, ako máme, ako mladí ľudia dôverovať správu nášho štátu, keď politici, ktorí sú kompetentní a zodpovední riešiť naše problémy, ich odmietajú riešiť. Ohlásila sa najväčšia reforma školstva, ktorú vypracoval tým expertov a prešla odbornou diskusiou so školskou a odbornou obcou. Naša prvotná otázka po prečítaní tohto reformného dokumentu bola jasná. Dá na to minister Kažimír finančné prostriedky? Aká je garancia, že tento dokument vláda schváli? Súhlasil minister Plavčan s týmto dokumentom? Vypočuje vláda návrhy učiteľov, rodičov a žiakov? Bude tento dokument merateľný? Dnes asi nikto z nás na tieto otázky nepozná odpoveď. No stojí za to, aby návrhy stredoškolákov k najväčšej reforme školstva za posledné roky určite zazneli. Našimi návrhmi sú otvorenie zákona 596 o školskej samospráve a správe v školstve a následné odpolitizovanie voľby riaditeľov škôl a zvýšenie ochrany pre členov rady školy zvolených za zamestnancov školy. Druhým našim návrhom je zmena paragrafu 26 príslušného zákona, ktorý hovorí o žiackej školskej rade. Aliancia stredoškolákov ešte v apríli 2015 rozpracovala konkrétny návrh novely tohto paragrafu, ktorý prešiel verejnou diskusiou s rôznymi mládežníckymi organizáciami a pracovníkmi s deťmi a mládežou po celom Slovensku.
Tento návrh sme ešte posunuli bývalému vedeniu ministerstva školstva, no kvôli blížiacim sa voľbám sa k zmenám nedostalo. Treba povedať, že žiacké školské rady na Slovensku si už prešli určitým obdobím a dnes prišiel čas, aby boli riadne zakotvené v zákone. Pre dobrú funkčnosť žiackych školských rád je nevyhnutnosťou, aby na stredné školy prichádzali žiaci zo základných škôl, ktorí majú už určitú skúsenosť so žiackou alebo študentskou samosprávou a preto evolučnou novinkou, ktorú navrhujeme, je to, aby už na základných školách boli zakotvené žiacké parlamenty, ktoré už dnes fungujú a nie ich teda na základných školách po Slovensku málo. Žiaci sa tu učia komunikovať, učia sa spolupráci a učia sa ich zodpovednosti. Tretím našim návrhom je zrušenie viazanosti výučných listov na maturitnú skúšku pri študijnom odbore Hotelová akadémia. Študenti Hotelovej akadémie, čo je 5-ročný študijný odbor, získajú výučný list len vtedy, ak úspešne zmaturujú. Hoď výučný list už dávno úspešne spravili. Študenti, ktorí z vážnych dôvodov nečakane opustia štúdium, ktorých je na Slovensku teda dostatočne veľa, sám som študent Hotelovej akadémie, nedostanú ani správený výučný list, ktorý ich stal nemalé množstvo finančných prostriedkov. Naším štvrtým návrhom je možnosť aplikovania jazykového certifikátu ako plnohodnotnú náhradu maturitnej skúšky z cudzieho jazyka. Slovenská maturita nie je častokrát v zahraničí uznávaná, pričom jazykový certifikát áno. Pokiaľ sa ministerstvo školstva bojí zo zneužívania tejto možnosti zo strany žiakov, nech teda ministerstvo školstva uzná štátom certifikované agentúry, ktoré budú oprávnené takýto jazykový certifikát ako náhradu maturitnej skúšky z cudzieho jazyka vydávať. Hodnotenie kvality vzdelávacieho procesu zo strany žiakov. My žiaci by sme mali byť tí, pre ktorých je slovenské vzdelávanie určené. Málokrát sa nás niekto pýta na náš názor, hoď sme dennodennou súčasťou vzdelávacieho procesu. Spätná väzba je pre ďalší a správny rozvoj slovenského vzdelávania zo strany žiakov nepochybne potrebná a preto je potrebné, aby sa vytvoril väčší priestor pre participáciu žiakov na zmenách vo vzdelávacom procese s využitím spätnej väzby žiakov ako rešpektujúceho nástroja, reflektujúceho jeho kvalitu, čiže kvalitu vzdelávania. Rozšírenie priestoru pre výučbu boja proti rasizmu a xenofóbii. Ide o exkurzie do miest, ktoré poznačila nenávisť, alebo miest, kde bolo aktívne Slovenské národné povstanie. Rovnako je potrebné do vzdelávania priniesť prvky neformálneho vzdelávania ako workshopy so živými knihami, ktoré hrôzy fašizmu alebo nacizmu prežili, alebo teda s ich rodinnými príslušníkmi. Toto rozhodnutie alebo tento krok však nemôže mať len odporúčací charakter, tak ako to urobilo ministerstvo školstva. Pretože máme za to, že tie školy a tí aktívni učitelia, ktorí majú skutočne záujem bojovať proti týmto neduhom, tak robili aj bez odporúčania rezortu školstva. Uznanie neformálneho vzdelávania. Podporovanie rozvoja zručností a skúseností, ktoré ako žiaci nadobúdame mimo prostredia školy, sa musí stať súčasťou vzdelávacieho procesu, a vzdelávací proces by mal rozvoj týchto zručností aj aktívne podporovať. Je teda potrebné, aby neformálne vzdelávanie bolo akceptované a rešpektované ako alternatívny spôsob vzdelávania sa žiakov. Naším 8. návrhom je možnosť slobodného výberu maturity z cudzieho jazyka bez ohľadu na druh strednej školy, na ktorej žiaci študujú, pričom minimálna úroveň by bola B1 a maximálna možná voliteľná úroveň C1. Tento návrh pochádza od žiakov gymnázií, ktorí sú nadaní v prírodovedných predmetoch, no nemajú kvalitnú prípravu na maturitu z cudzieho jazyka na úrovni B2 alebo nepovažujú svoje schopnosti za dostatočné pre túto úroveň. Malo by byť cieľom slovenského vzdelávania, aby z mladých ľudí a žiakov vychovávalo lídrov, vedcov, expertov a mladých ľudí, ktorí rozmýšľajú, ktorí nie sú priemerne zdatní v každej oblasti, ktorí ničím nevynikajú, pretože na to nedostali priestor. Nehovoríme o zľahčovaní úrovne maturity z cudzieho jazyka pri bilingválnych gymnáziách alebo gymnáziálnych triedách jazykového zamerania. Tu naopak navrhujeme, aby žiaci, ktorí sú jazykovo nadaní, ktorých je na Slovensku nesmierne veľa, aby si mohli vybrať úroveň maturity z cudzieho jazyka až na úrovni C1. Školy, ktoré nás budú učiť pre život. Duálne vzdelávanie hodnotíme ako správny krok. Je však nevýhodné pre malých a stredných podnikateľov, aby sa do tohto duálneho vzdelávania zapojili, a tak strácajú príležitosť, aby si vychovávali kvalifikovaných zamestnancov. Je rovnako potrebné, aby školy už neboli len o teoretických vedomostiach, ale najmä o praktických zručnostiach
aby nastala ešte lepšia spolupráca škôl so zamestnávateľmi, ktorá nebude len typu podpíšeme memorandum a týmto končí. Matematika je efektívne. Finančná gramotnosť na žiakov je nízka. Ľahko naletíme rôznym nebankovým spoločnostiam a dostávame sa do obrovských problémov. Máme za to, že nestačí vyučovať len využívanie rôznych matematických operácií, zlomkov alebo logaritmov, no je čoraz viac potrebné učiť na žiakov praktickej matematike a teda toho, čo nás v súvislosti s peniazmi v živote čaká. Toto bolo 10 návrhov alebo 10 priorít Aliancie stredoškolákov, ktoré sme ešte minulý týždeň zaslali na ministerstvo školstva a nám len opätovne zostáva dúfať, že sa aspoň jedna objaví v programe výchovy a vzdelávania. Dovolte mi na záver povedať to, čo som povedal počas januárových učiteľských protestov v tomto roku, kedy som vďaka odvážnym učiteľom stal na námestiach a spolu s nimi sme bojovali za zmeny vo vzdelávacom procese. Stredoškoláci nie sú deti. Sme aktívni a mladí ľudia s vlastným názorom. Nežiadame od politikov zázraky. Chceme len, aby s nami aktívne komunikovali a riešili naše základné problémy. Vybojovali sme si priestor, získavame podporu poslancov a snažíme sa vytvárať priestor, aby sa zmeny skutočne naplnili. A aby to neboli len zase prázdne sľuby. Názory stredoškolákov už nemôžu byť odsúvané. Toto je aj naša krajina, ktorej chceme zostať a študovať. Ďakujem za pozornosť. Vážené dámy, vážení páni, dovolte mi aj mne takto sa vyjadriť k téme dnešnej tlačovej konferencie. Poďakovať sa týmto mladým ľuďom, že prišli verejne prezentovať svoje návrhy, ktorými naozaj chcú pomôcť nielen školstvu, ale celému procesu vzdelávania. Poďakovať sa im a zároveň aj poukázať na to, že ako vám tu teraz dokázali, nie sú to už deti. Nesmú sa brať ako deti a že vedia už dneska formovať svoj jednoznačný názor. Ich hlas musí byť vypočutý. Je nevyhnutnosťou, aby si celá spoločnosť uvedomila, že investícia do vzdelávania je investíciou do budúcnosti tejto krajiny. Chcem sa aj poďakovať vám, novinárom, ktorí ste tu prišli a verím v to, že budete tlačiť tieto témy, ktoré ste dnes začuli, budete sa snažiť, aby naozaj hlas mladých ľudí, ktorí sú aktívni, ktorí chcú presadzovať zmeny v tejto spoločnosti, aj v vzdelávaní budete posúvať ďalej. A za seba a za môjho kolegu Ota Žarnaja vám môžem slúbiť, že takto pozitívne sa budeme snažiť prezentovať každý jeden mediálny výstup, ktorý bude prichádzať, aby naozaj prichádzali do tejto spoločnosti viac pozitívne témy, ktoré nám môžu zachrániť, aby sa tu nezvyšovala beznádej a dezilúzia. Ďakujem. Ďakujem prezidentovi Aliancie stredoškolákov Branislavovi Gigacovi a takisto svojmu kolegovi, poslancovi Miroslavovi Sobkovi. A nech sa páči, teraz je čas na vaše otázky. Dobrý deň, Linhard Teatri. Ja sa chcem spýtať pána prezidenta Aliancie, že či ste už dostali nejakú odpoveď z ministerstva školstva na týchto 10 bodov, ktorí ste im poslali minulý týždeň, aspoň nejakú takú prvú reakciu. A potom možno vás, pani poslanci, že v prípade, že teda tá odozva z ministerstva školstva nepríde alebo nebude dostatočná, možno podľa predstav teda študentov, že či si vyskúšate vy nejako osvojiť tie ich požiadavky a po vlastnej linke to nejako riešiť s ministrom. Ďakujem. Týchto 10 návrhov nie je žiadna novinka. 3 z týchto návrhov boli súčasťou petície Aliancie stredoškolákov a zvyšné 2 a potom ešte niektoré sú úplnou novinkou. Sme prezentovali od vzniku Aliancie stredoškolákov a diskutovali sme s nimi aj o nich aj s bývalým vedením ministerstva školstva. Ministerstvo školstva teda vie o našich návrhoch, hovorili sme o nich aj na okrúhlych stoloch k reforme a nám len zostáva dúfať, že povedie to k nejakým zmenám. Z rokovaní, ktoré sme mali s ministrom školstva, sa ministerstvo viackrát na svojej internetovej stránke zaviazalo, že zriadi pracovnú skupinu pre rozpracovanie našich návrhov už v apríli a doteraz takáto pracovná skupina neexistuje. Čiže to je odkaz, aký dáva ministerstvo mladým ľuďom, ale my nezaľáhame a budeme sa snažiť v rámci konštruktívneho dialógu tieto potrebné zmeny pre lepšie vzdelávanie na Slovensku presadiť. By som odpovedal na vašu otázku. Téma vzdelávania by nemala koalíciu a opozíciu rozdeľovať, ale mala by ju spájať.
Preto môjim úsilím a takisto úsilím iných kolegov, poslancov z opozície, ktorí sú učiteľmi alebo majú niečo so školstvom spoločné, by malo byť tieto návrhy stredoškolákov, ale aj ďalšie návrhy, ktoré prídu z oblasti učiteľov alebo z oblasti študentov, preniesť na pôdu Národnej rady a aj po rokovaniach s ministrom školstva či s koaličnými poslancami sa snažiť, aby boli tieto návrhy prijaté legislatívne. Dobrý deň, Andrea Šprochová, televízia Markíza. Ja mám niekoľko otázok na pána Gigaca, ak by ste teda mohli najskôr vy. Možno, že základná, koľko stredoškolákov teda vy reprezentujete, ak máte nejaké také číslo? Vlastne podľa registrovaných čísel Aliancia má viac ako 300 registrovaných členov a viac ako 1000 sympatizantov, čo je z hľadiska počtu reálnych členov, ktorých vieme aj spolupracovať a reagujú na naše aktivity, pretože je potrebné povedať, že mládežnícke organizácie na Slovensku si udávajú čísla, že majú nespočetné množstvo členov, ale reálne na ich aktivity títo členovia vôbec nechodia. Tie požiadavky, ktoré teda predkladáte, už sú aj dlhšie známe. Koho sú to požiadavky v tom zmysle teda, že či sú to veci priamo od študentov, alebo sú to aj požiadavky, ktoré učitelia vám dávali, že toto by možno bolo dobre zmeniť, že s kým ste to konzultovali? Jasné. Zakladajúci členovia Aliancie stredoškolákov predtým pôsobili v mládežníckej politike v rôznych iných záujmových organizáciách. Máme tu aj reprezentantku členov Kvety demokracie, ktorí vznikli po marcových parlamentných voľbách, kedy sa dostali extrémisti do parlamentu. Ale tieto návrhy vznikli zo stretnutí so stredoškolákov, ktoré sme absolvovali ešte predtým, než Aliancia stredoškolákov oficiálne vznikla. Pravda, že komunikujeme aj s iniciatívou slovenských učiteľov, s novými školskými odbormi. Aj moji rodičia sú učitelia. Dobre, a možno posledná otázka. Či sa neobávate toho, že sa tak trošku diskvalifikujete dnešnou tlačovou konferenciou s opozičnými poslancami? Keď si ktokoľvek dá na fanpage stránku, pozrie si fanpage stránku Aliancie stredoškolákov, si všimne, že my sa snažíme o konsenzus naprieč politickým spektrom a oslovili sme 11 politických strán, vrátane súčasných vládnych. Ja tu mám memorandum so stredoškolákmi, ktoré podpísala ešte pred voľbami strana Sieť a je tu podpis Radoslava Procházku, čiže a oni sú súčasťou vládnej koalície a my sme asi márne očakávali, že nejaké návrhy budú presadené. No je to teda úsmevné a nás to veľmi mrzí. Ale teda na fanpage stránke máme spoluprácu aj s poslancami Slovenskej národnej strany, spolupracujeme s poslancami SAS, aj teda opozičnými, čiže tuto sú poslanci, ktorí nám dali priestor. Rovnakú možnosť mali aj ostatné politické strany. My na tom nevidíme nič zlé. A navyše toto sú bývalí učitelia, ktorí so školstvom žili a robili pre žiakov na Slovensku. Čiže na otázku napríklad pri ďalšom stretnutí s ministrom školstva, že prečo teda politizujete, že či nie ste možno nejak manipulovaní zo strany opozície, by ste ako odpovedali? Minister školstva mal rovnakú možnosť tu dnes pred nami stáť a oznamovať, že splnil prvú požiadavku stredoškolákov, ktorú nesplnil. Dobrý deň, Jana Kresťanko, Dybáková, televízia JOI. Ja sa vás chcem, pán Gigac, opýtať dve otázky. Prvá je, hovoríte o tom, že sa málo robí v súvislosti s nejakými protirasistickými výchovami. Ja som si všimla, že vy máte šanón, kde máte prečiarknutý hákový kríž. Čo by bolo treba urobiť, aby teda naozaj mladí nešli za heslami, ktoré propagujú rasizmus? To je prvá moja otázka, potom vám dám ďalšiu. Treba povedať, že sa veľmi často hovorí o radikalizácii mladých ľudí a že často mladí ľudia boli tí, ktorí volili extrémistov a populistov v posledných parlamentných voľbách. Ale s odstupom času sa treba pozrieť na to, že ako majú ako mladí ľudia dôverovať teda týmto politikom, keď vidia, ako to na Slovensku funguje a idú teda k tým jednoduchým riešeniam. My sme jasne proti fašizmu a rasizmu a takýmto neduhom slovenskej a aj zahraničnej spoločnosti. A podporili sme aj výzvu Stop proti fašizmu, aj sme vyzvali pri poslednej výzve, aby v Banskej Bystrici proti Marianovi Kotlebovi nastúpili jednotný kandidát politikov. Je pre potrebný boj proti rasizmu a xenofóbii nepochybne to, aby žiaci mali priestor pre rozvoj svojich osobností, aby sa do škôl dostalo viac kritické myslenie, aby mohli diskutovať počas hodín, možno po prípade Fínsku, čo sme zverejnili prednedávnom veľmi zaujímavú reformu školstva, kde žiaci sa budú diskutovať o rôznych témach, odpadnú im klasické predmety, aby to fungovať takto. Čiže protirasistické miesto matematiky napríklad?
No pokiaľ tá matematika bude len o tých logaritmoch, asi by som tvrdil áno, pokiaľ bude praktická, tak určite nie. A druhá moja otázka sa týka novembra. Včera tu bola obchodná akadémie, pani profesorka bola nešťastná, že decka nevedeli absolútne nič o novembri 89, preto sa chcem opýtať, či vôbec študenti majú informácie o novembri 89 a či nechýba učebnica, alebo čo vôbec chýba, aby o tom vôbec niečo vedeli. Ďakujem pekne. No, určite študenti vedia, čo je pojem november 1989 a čo je deň boja za slobodu a demokraciu z toho dôvodu, že je to štátny sviatok a nemusia v ten deň ísť do školy. Čo sa týka možno tých hĺbších vedomostí, o tom reálne pochybujem. Tu vidím priestor pre učiteľov občianskej náuky a etickej náuky, aby sa takéto spoločenskej udalosti, ktorá bola v histórii našej krajiny, aby venovali tomuto viacej pozornosti a diskutovali na túto tému aj so žiakmi, títo profesori. Čiže tí žiaci, ktorí reálne sú takí aktívnejší, predpokladám, že majú dostatočné vedomosti o novembri 89. Ja ešte predsa len jednu otázku, ale ak môžem poprosiť jedného z pánov poslancov. Prednedávnom bol návrh na odpolitizovanie voľby riaditeľa školy v parlamente, neprešiel. Čiže keď by ste mohli nejak zhodnotiť, prečo sa tak stalo, na čom to stroskotalo a teda či to skúsite znova. Ďakujem za veľmi dobrú otázku, pretože tiež možno a ja som vystúpil v rozprave k tomuto návrhu, boli dokonca dva návrhy tieto, pretože predkladala to jednak aj Veronika Remišová, a jednak aj poslanci za SAS. A celé to skončilo napokon tým, že sa ani len nehlasovalo o tomto návrhu. To znamená, procedurálnym návrhom vôbec, ktorý bol schválený, sa o tomto návrhu nehlasovalo. Čím dala vládna koalícia asi najavo, že je to veľmi horúca téma. Ja som v svojej argumentácii uvádzal, že je narušená rovnováha v súčasnom stave. Oni mi argumentovali, že práve teraz tá rovnováha je. Je to zrejme o tom pohľade, akým sa na veci dívame. Každopádne si myslím, že ešte podstatnejšou vecou je naozaj sa pozrieť znútra na spôsob, ako funguje školská samospráva, posilniť jednoznačne školské rady, dať tam priestor aj napríklad väčší možno študentom a určite robiť všetko preto, aby si uvedomovali politici, že oni majú tú moc a na základe ich rozhodnutí, nech sú už akékoľvek, sa môže následne celé prostredie našej vzdelávacej sústavy vyvíjať. To znamená, že je to o veľkej zodpovednosti, ktorú politici na sebe majú a mali by si ju uvedomovať. To som pochopil za ten čas, čo som ja v parlamente. Ja by som možno k tomu povedal pár slov, pretože poslanci obyčajných ľudí a poslanci strany SAS si splnili záväzok, ktorý dali memorande so stredoškolákmi žiakom pred parlamentnými voľbami. Toto memorandum, ktoré mali možnosť podpísať aj ostatné politické strany, obsahovalo aj túto požiadavku odpolitizovanie voľby riaditeľov škôl. Podľa slov pána ministra Plavčana, s ktorým sme o tejto možnosti hovorili, chce túto zmenu presadiť. Otázka je teda, kedy sa na presadenie tejto zmeny podujme a myslím si, že aj na základe zverejneného Národného programu rozvoja výchovy a vzdelávania obsahujú tie tézy určitú myšlienku demokratizácie školskej správy a samosprávy, čiže myslím si, že pokiaľ budú mať seriózny záujem politici, aj vládni, tak tomu príde. Nech sa páči, máte ešte nejaké otázky? Ak nie, tak vám veľmi pekne. Ešte by som. No. Ospravedlňujem sa, ešte si dovolím zobrať na chvíľku slovo. Myslím si, že jedna vec by to mala zaznieť. Slovensko potrebuje reformu nášho vzdelávania. Mali by sme spoločne povedať jednoznačné áno. Hľadať spôsoby, akým sa to dá a nehľadať dôvody, ako sa to nedá. Pretože ak to nevykonáme, budúcnosť, ktorá je neistá, môže byť možno pre nás desivá, nechcem preháňať. Ale už dnes vidíme, čo sa deje, ak naozaj nekladieme dôraz na vzdelávanie pre naše deti. Toľko som chcel. Ďakujem. K inej téme, ak môžem, využijem to, keď už ste teda tú reformu otvorili. Ako sa vy pozeráte na to, s čím prišiel teraz Ivan Mikloš? Že chce priniesť úplne prevratnú reformu školstva, ktorú by chceli predložiť v roku 2020. To znamená, že už po niekoľkých rokoch, kedy sa naštartuje niečo, čo sa pripravuje teraz, ako to vy vnímate? Zachytil som túto informáciu tiež. Som zvedavý, aké budú výstupy, v čom konkrétne, alebo aké budú konkrétne návrhy. A ak tam bude
jedných z dôležitých bodov. Celý proces vzdelávania sa jednoducho nastaví tým spôsobom, že sa budeme snažiť ísť naozaj do hĺbky, aby korene vzdelávacieho stromu, ktorý sa u nás rozvíja, aby jednoznačne zaznievali témy, ktoré doteraz boli opomínané, aby tu naozaj došlo ku radikálnejšiemu trošku pohľadu na to, akým spôsobom budeme organizovať jednotlivé vzdelávacie inštitúcie. Byť napríklad práve prezentovaná, pripravovaná reforma v Rakúsku, kde sa hovorí už o spájaní sa škôl do klasterov a do väčších školských celkov, kampusov. V takom prípade to bude veľmi podnetný materiál, ktorý môže veci zmeniť. Takže, vážené dámy, vážení páni, ak nemáte ďalšie otázky, ja sa vám chcem veľmi poďakovať za vašu účasť na tejto prvej tlačovke žiakov stredných škôl, respektíve Aliancie stredoškolskej mládeže. Ďakujem pekne. Dovidenia.